Pomodlíme sa takto. Vzbuď svoju silu a príď nám na pomoc. Obnov nás, Bože, a rozjasni svoju tvár, aby sme boli spasení. Amen. Vypočujme si slova Písma svätého napísané v Matúšovom evanjeliu v 5. kapitole vo verši 14. až 16. V mene Božom tam čítame takto. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Ani sviecu nezažíhajú a nestávajú pod nádobu, ale na svietník a svieti všetkým v dome. Tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a velebili vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Toľko je slov svätého písma. Bratia a sestry, znova prichádzame k Ježišovi na vrch, aby sme počuli jeho kázanie. Chceme sa nechať ním vyučovať a viesť ako jediným pánom, ktorý prišiel od Boha. Je múdre takto prichádzať do jeho blízkosti, pretože on má pre nás slovo, ktoré nám pomáha odhaľovať Božie dielo v tomto našom svete. Pán Ježiš tu vyučuje svojich učeníkov o tom, ako môže a má vyzerať život kresťana v silovom poli Božieho kráľovstva. Ukazuje nám, akým spôsobom sa to v živote prejaví, keď sa niekto stane učeníkom jeho kráľovstva. Počujeme, čo je v tomto svete dôležité a ako nás on svojim slovom znova prekvapí. Vy ste svetlo sveta. Čakali by sme, že niečo také vzťahne Ježiš sám na seba. Takto skutočne raz aj povedal. Ja som svetlo sveta. Kto ma nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Ak veríme, že Ježiš prišiel od Boha, aby priniesol Božiu milosť, lásku a odpustenie, potom je celkom oprávnené, keď nazýva sám seba svetlom sveta. On skutočne priniesol svetlo Božieho milosrdenstva a nádeje do krutej reality hriechu a smrteľnosti ľudského života. Ale na tomto mieste Ježiš povie, vy ste svetlo sveta. Ako je to možné? Keď sa pozeráme na hľúčik jeho učeníkov v evanjeliách, vidíme, že sa o nich dá povedať všetko možné, len nie to, že by boli svetlom sveta. Miesto, aby svietili, sami potrebovali svetlo. Ale napriek tomu im Ježiš povie, vy ste svetlo sveta. A vysloví tu veľmi povzbudzujúcu vec. Ak ste so mnou, ak ste moji učeníci, ak mi veríte a idete za mnou, moje svetlo bude vo vás. A nielen, že vy sami ho radosne príjmete, ale moje svetlo skrze vás bude prenikať k ostatným ľuďom. A to je neslychaná vec. Učeníci nesú svetlo pravdy, ktoré priniesol Ježiš. Patria jednoducho k nemu a sú ním tak naplnení, že sa sami stávajú svetlom. Takže nositeľom spásy pre tento svet už nebude len jediné zemepisné miesto, ale živí ľudia, ktorí majú svetlo v sebe. A všimnime si, že je to práve tak, ako pri tej soli. Ježiš tu nepredkladá formuláciu povinnosti. Mali by ste byť soľou a svetlom. On to jednoducho konštatuje. Ak ste naozaj moji, potom ste svetlo sveta. Áno, ak žijeme pre Krista, žiaríme ako svetlo a ukazujeme ostatným, aký on je. Ale naše svetlo nežiari vždycky tak jasne, ako by malo. Niekedy mlčíme, keď by sme mali hovoriť. Niekedy splinieme s davom a odmietame ísť proti prúdu. Inokedy svetlo vedome zakrývame, lebo hriech stlmí jeho jas. Niekedy zabudneme vysvetliť druhým zdroj svojho svetla, inokedy prehliadame ich potreby. A to neznamená nič iné, než to, že sme sa Pánovi vzdialili a potrebujeme sa k nemu naspäť vrátiť. Keď to nerobíme, tým všetkým svetlo Kristovej lásky skrývame pred svetom a pritom ho máme odhaliť a nechať žiariť v plnej sile. Keď to urobíme, náš život bude znova prinášať Božie požehnanie tomuto svetu. A tam, kde budeme, bude aj mesto na vrchu. Mesto, ktoré leží na vrchu, sa nedá ukryť. Ani lampu nezažíhajú a nestávajú pod nádobu, ale na svietník, aby svietila všetkým v dome. Ten druhý obraz,
sa stavia proti pokušeniu tajného kresťanstva. Keď nás Pán vyťahol zo sveta, sme ako mesto na vrchu. Každému hneď padneme do oka. Tú pozornosť na nás sústredil Pán Ježiš sám. A zariadil to tým, čo s nami urobil. Sme svetlo, doslova lampa sveta. A tá lampa, ku ktorej nás Pán Ježiš prirovnal, nebola žiadnym bodovým svetielkom, akým si my svietime na prácu alebo pri čítaní. Keď sa rozsvietila olejová lampa a zavesila na stojan, osvietila značný priestor, i keď nevýrazne. Ale v celej miestnosti bolo poznať svetlo. Nikto si nedoprial luxus schovať lampu pod nádobu. V Biblii to urobili len Gedeonovi bojovníci a tí sa nechystali v miery medzi ľudí, ale na nočný prepad nepriateľského tábora. Keď potom rozbili nádoby a svetla odhalili, poverčivých Midiancov vydesili na smrť. Ale i oni museli dbať, aby ich skrytým fakliam nedošiel kyslík. My však nejdeme nikoho zastrašovať, naše svetla majú svietiť. Pán nemá iné životy na to, aby šíril v tomto svete svetlo ako tie, ktoré patria jeho ľudu. A môžeme smelo povedať, že i naše životy sú životy Kristových ľudí, ktorými chce šíriť svoje svetlo v tomto svete. Áno, sú tu aj iní Kristovci, my nie sme celé svetlo, ale len jedna farba dúhy. To však neznamená, že na nás nezáleží. Nie je pravda, že ako menšinová cirkev nič nezmôžeme. Určité poklady spravuje predsa len ECAU. Spomeňme zásady ucelené v reformačnom učení. Ale keď sa my uzavrieme a nebudeme Kristovci na každom kroku, tak tento diel zeme príde o tú časť svetla, ktorou Pán obdaril práve nás evanjelikov. A to si náš Pán rozhodne nepraje. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Je to zvláštne, ale to, čo svieti, čo si ľudia všimnú, sú v prvom rade naše skutky. Nie nejaké idei a myšlienky, ale živé, viditeľné a počuteľné činy, dobré skutky. V gréckom texte čítame doslova krásne skutky. Ale nie ako osobné zásluhy. Bolo by zavádzajúce sem zaťahovať pavlovskú diskusiu o spasení puhou milosťou alebo pre dobré skutky. Veď aj tie posledné slova vylúčujú takú myšlienku na vlastné zásluhy alebo pokryteckú túžbu po slave. Tým sa nám chce povedať len to, že sme na očiach, že sa neschováme a nemalo by ani zmysel, aby sme sa chceli schovávať. A ľudia na nás musia vidieť, ako robíme všelijaké nesamozrejme veci. Ako z nás čosi žiari. Ako slúžime, aj keď nemusíme. Ako neodplácame zlým za zlé. Ľudia musia uvidieť tie blahoslavené postoje, o ktorých sa hovorí na začiatku kapitoly, ale aj inde v písme. Mali by sme vidieť, ako nás sprevádza zvláštny pokoj a múdrosť. Takže na čo siahneme, smeruje k dobrému. Keď ľudí okolo nás takto zaujme, čo robíme, potom budú aj počúvať, čo o tom hovoríme. Ale vždy musíme nakoniec ukázať na seba. Lebo nesvietime, aby sme vynikli, ale aby ľudia oslavovali nášho nebeského Otca. Lebo chvála a sláva musí dôjsť na tú správnu adresu až do Božích rúk. Takže, bratia a sestry, všetko naše konanie i svedectvo slovom má jediný účel, aby sme oslavovali Pána Boha tak, ako si zaslúži. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš, ďakujeme Ti, že si nás prijal za svojich a urobil nás soľou zeme a svetlom sveta. Daj prosíme, nech nám nechyba nič z toho, čo robí soľ soľou a svetlo svetlom. Nech svojim životom dávame chuť tomu, čo je zoslabnuté a unavené, a osvetľujeme, čo je nejasné a tmavé. Pomáhaj nám k tomu svojim Svätým Duchom. Amen.